Keď Ježiš vošiel do chrámu a učil, pristúpili k nemu veľkňazi a starší ľudu a pýtali sa, akým právom toto robíš a kto ti dal toto právo. Ježiš im odpovedal, i ja sa vás na niečo spýtam. Ak mi odpoviete, aj ja vám poviem, akým právom toto robím. Odkiaľ bol Jánov krst? Z neba či od ľudí? Oni sa zamysleli a povedali si, ak povieme z neba, povie nám, prečo ste mu teda neuverili. Ale ak povieme od ľudí, máme sa čo obávať zástupu, lebo Jána pokladajú všetci za proroka. Odpovedali teda Ježišovi, nevieme. Aj on im odvetil, ani ja vám nepoviem, akým právom toto robím. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Drahí bratia a sestry, jedno obdobie, ktoré je v liturgickom roku, obdobie adventu, má také špeciálne zameranie na Jána Krstiteľa. Počúvame to aj v nedeliach, počúvame to aj v týždni, stále ako keby mnohé odkazy smerujú na Jána Krstiteľa, aby sme brali vážne Jána Krstiteľa a aby sme si uvedomili, že keď chceme prijať Mesiáša, keď chceme prijať Ježiša Krista, musíme zdolať, alebo teda musíme zvládnuť krok prijať Jána Krstiteľa. Čiže Ján Krstiteľ, prorok, ktorý je najväčší narodený zo ženy, nás pripravuje na to, aby sme uvideli Mesiáša vo svojom živote, aby sme ho prijali, aby sme sa na neho pripravili, aby sme boli v stave bdenia, v stave pripravenosti. A Ján Krstiteľ, nám to Božie slovo osvetľuje, má také dva základné charakteristické črty, teda základné znaky. Je to znak, že Ján, čo ste vyšli na púšť vidieť? Toto nám hovorí Božie slovo, ktoré sme teraz tak v celku počúvali aj v nedeľu. Čo ste vyšli vidieť na púšť? Nejakú senzáciu? Nejakého showmana? Vyšli ste vidieť nejakého človeka, ktorý hľada nejaké vyberané slova? A odpoveď, vyšli ste vidieť trstinu, ktorá je klátená vetrom? Prišli ste pozerať človeka, ktorý nemá charakter, ktorý nemá morálku? Alebo prišli ste vidieť človeka, ktorý je oblečený v jemných šatách, ktorý ako keby holdoval pohodliu, od iných vyžaduje nároky, náročnosť a sám žije v pohodlnosti života? A toto je, bratia a sestry, pre nás taká veľmi radostná správa, že Ján Krstiteľ nám ukazuje, aký máme byť nezlomný, aký máme byť odvážny, aký máme byť oddaný Božej veci. Mohli by sme povedať, že forma nášho kresťanského života vyžaduje púšť. Preto púšť je spojená s Jánom Krstiteľom. Púšť to nie je miesto nášho úniku, čiže púšť nie je miesto úniku od sveta. Práve naopak, na púšť prichádzame preto, aby sme mali nadhľad nad svetom. Čiže keď sa pozeráme napríklad na otcov púšte, tak možno si tak povieme, prečo išli do púšte? Prečo napríklad niekto ide na nejakú pustinu alebo ide na nejaké pusté miesto a je tam samota v tichu? On neuteká. On odchádza do ticha, do samoty, aby našiel Boha, aby počul Boží hlas. Krásne slovo, ktoré sme počuli v prvom čítaní. Rozmýšľajme nad tým a vložme si to do svojho života. Ten, ktorý má dar videnia, Balám, Beorov syn, muž s prenikavým zrakom. Čo to znamená? Vidí veci, ktoré bežní ľudia nevidia. Vidí do budúcnosti. Vidí proroctvo, ktoré sa ešte neuskutočnilo. Muž, ktorý načúva Božie slova, mať prenikavý zrak, vidieť veci, ako keby už tu boli, ako sme to v závere čítali, vidím ho, vidím Mesiáša. Predstavme si už kniha Mojžišova, starozákonná kniha Mojžišova, hovorí o omilostenom mužovi, ktorý vidí Mesiáša. Vidím ho, ale nie teraz. Hľadím na neho, no nie zblízka. To je to hľadenie vierou.
To je to hľadenie, keď my hľadíme na Mesiáša, ktorý raz príde vo svojej sláve, ktorý príde v hodine našej smrti. Čiže hľadíme prenikavým zrakom, hľadíme tak, že načúvame Božie slova, načúvame Božím slovám a vidíme to, čo nám dáva vidieť Všemohúci. Aby sme videli to a poznali to, čo nám dáva vidieť a poznať Všemohúci, musíme mať videnie, ktoré je mimo tohto sveta. Vojtech Kodet má teraz jednu veľmi peknú takú prednášku adventnú, alebo príhovor, alebo rozjímanie, kde on zdôrazňuje, Vojtech Kodet zdôrazňuje, že je veľmi dôležité, aby sme sa nenechali unášať nepravosťou tohto sveta. Áno, vidíme, že v tomto svete je ako keby to, čo sa píše v evanjeliách, že v ľudských srdciach vychladla láska, pretože sa zväčšila neprávosť. Vidíme veľa nenávisti, vidíme podráždenosť, vidíme napätie v ľudských srdciach. Vidíme tak, že tak ako keby sme vybuchli voči iným ľuďom a sme takí nespokojní a svoju nespokojnosť dávame najavo. A ako keby sme už prekročili ten prach bolesti aj tej našej psychiky. A on tak veľmi krásne hovorí, on ako exorcista má takú skúsenosť ešte ako mladý exorcista, keď bol, tak hovorí takto, že aj on, keď mal skúsenosť s posadnutím u iných ľudí, tak hovoril ako kňaz, že zlo je fascinujúce. Čiže aj jeho zlo ako keby tak fascinovalo, že keď človek vstupuje do poznania sveta zlého, tak hovorí, áno, človeka to fascinuje. Ľudia, ktorí majú moc, ľudia, ktorí majú slávu, ľudia, ktorí môžu iných ovládať, ako keby ich to fascinovalo. Aj tá fascinácia zlom, fascinácia nenávisťou, fascinácia, aby sme to tak trošku zjednodušene povedali, že taká príťažlivosť zlom. Že človek je taký, ako keby, že toto je to správne, že keď nenávidím, tak toto je to správne. Ale Pán Ježiš od nás žiada, aby sme sa nenechali vtiahnuť do sveta zla. Toto je naše kresťanské poslanie. Nedať sa vtiahnuť. A aby sme sa nedali vtiahnuť do sveta zla, on hovorí takto. Fascinácia a akési okúzlenie alebo očarenie zlom je cez mnohé informácie, ktoré počúvame. No nie je to tak. Ako sa ponáhľame k televíznym obrazovkám. Chceme všetky informácie vedieť, chceme všetko počuť. Aké budú zajtra opatrenia, ako to bude ďalej s covidom. Ani na svetu omšu sa tak nesústredíme. Nedovolíme vynechať jediné správy. Chceme všetko vedieť. To je tá fascinácia. Tí, ktorí sú zodpovední, tí majú možno viac mať informácií, lebo majú zodpovednosť za iných, ale my máme žiť tak, citujem, hovorí to Vojtech Kodet, ako keby sme ani vôbec tieto informácie nepočúvali. My máme byť ľudia, ktorí majú prenikavý zrak. My máme byť ľudia, ktorí načúvajú Božie slova. My máme vidieť to, čo nám dáva vidieť Všemohúci. A tí, ktorí padajú, ale otvárajú sa im oči. A toto všetko sa deje v tichu. Umrtvovaní. Čiže kardinál Sarach, už som ho veľakrát citoval a zdôrazňoval, že aká je to úžasná kniha, bývalý prefekt pre liturgiu, pre kult, napísal knihu Ticho. O tichu. Byť v tichu. Sila ticha. Proti diktatúre hluku. A ten hluk, ako keby vstupoval do nášho srdca, že ako keby sme boli nervózni, keď sme v tichu. Na jednej strane nám vyhovuje, keď Boh mlčí, pretože je to ospravedlnenie aj takej našej neviery, lebo si povieme, tak keď Boh mlčí, ako môže Boh existovať, keď Boh mlčí, keď zomierajú nevinné deti, keď sú nejaké tragédie, zemetrasenie alebo nejaké živelné pohromy a tak ďalej, keď zomierajú ľudia. Ale na druhej strane nemáme radi ticho. Sme nervózni v tichu. Keď máme byť trošku v tichu, dokonca aj náš modlitbový život je taký, ako keby hlučný. Len stále opakovať, len modliť sa, len vsunúť niečo, len slova.
ticho. Ticho počúvať. A práve aj k tej skúsenosti, ku ktorej nás pozýva aj svätý Ján Krstiteľ, aby sme boli v tichu púšte, v samote, v uzabranosti, on hovorí takto: verím, že treba volať k Bohu za každých okolností. Aj za tých ťažkých okolností. A je správne vyjadriť zmetok, zúfalstvo a smutok, ktoré zachvacujú naše srdcia, a prosiť nebo o prispenie a o pomoc. Kresťania musia vedieť, že nie je iného prostriedku, ako sa dostať k Bohu. Tým naznačuje ticho. Lebo ticho prináša pokoj. Keď sa človek modlí, je to človek pokojný. Prichádza vnútorná sloboda. Tak spontánne z nás odchádza to, čo nás ťaží. A on hovorí skúsenosť, keď som navštívil krajiny, ktoré prechádzali hlbokými krízami, ktoré boli sprevádzané násilím, zistil som, ako veľmi môže modlitba pomôcť tým, ktorí nemajú nič iné. Ticho bolo posledným zákonom, kam sa nikto nedostal. Jediná izba, v ktorej bolo možné zotrvať v miery, stavom, ktorom utrpenie aspoň na chvíľu zložilo zbrane. Ticho nám dáva silu slabosti. Teraz úžasná myšlienka. Ticho nás vyzbrojuje trpezlivosťou. Ticho v Bohu dodáva človeku odvahu. Keď sme zdrvení, keď sme ponížení, znevážení, osočovaní, zachovajme si ticho. Viete, po ovoci ich poznáte. Tichý a pokorný srdcom. Aký je to vzácny dar dnešnej dobe. Že človek nezareaguje hneď tak podráždene, v takom napätí, hneď, alebo raz sme v pokoji, raz sme v pohode a raz sme podráždení. No tak aký sme skutočne? Je to podľa nálady, alebo podľa toho, že vlastníme Krista vo svojom srdci? My nemôžeme podliehať, nemali by sme podliehať, aj keď ľudsky je to prípustné, takým náladám a prechodom. Raz je lepšie, raz je horšie. My sa máme ustáliť. A takto sa máme utiahnuť pred svetom do svätého hrobu nášho Pána Ježiša Krista. Spomeňme si na svätý hrob. Spomeňme si na chvíľu, keď prichádzame k hrobu. Úplne ticho, úplne ticho. Tedy nikto nerozpráva. Slova tam nie sú dôležité. A v takej chvíli aj moc katov nič neznamená. Darmo nás budú zločinci vo svojom besnení ničiť. Do ticha srdca a mysle človeka sa nedá vojsť násilím. Tep tichého srdca, nádej, vieru a dôveru v Boha nemožno potopiť. Svet tam vonku sa premení na ruiny, ale vo vnútri duše, v najhlbšom tichu, bdie Boh. Ja som vám hovoril taký obraz, keď apoštoli na loďke budili Pána Ježiša a oni boli plní strachu, báli sa o svoje životy a tak sa obrátili na Pána Ježiša a povedali: Pane, prečo ty spíš a my hynieme? Ale Pán, aj keď spí, bdie. On nikdy nie je v takom stave, že by nevedel o nás, nevedel o našom napätí, o našich nepokojoch, o našich ťažkostiach. A preto, bratia a sestry, zamerajme sa, máme jedinečnú príležitosť, sme tak povediac donútení vstupovať do ticha, sme donútení ako keby byť izolovaní od hluku, izolovaní od konzumizmu. Máme obrovskú možnosť rozmýšľať nad svojim životom. Možno si urobiť generálne spovede. Rozmýšľa nad tým niekto? Urobiť si dobrú celoživotnú spoveď. Sadnúť si, zobrať pero do ruky a začať si spýtovať svedomie. Veľmi intenzívne a dlho sa modliť: Pane, osvieť moje svedomie. Pane, ukáž mi živú cestu k Tebe. Ukáž mi prámeň Tvojho života. Premeň ma, uzdrav ma. Viete, bez našej túžby srdca sa nič neudeje. Predstavme si, že ako keby svet išiel ďalej. Ako keby sa zastavil v našom živote. A vtedy budeme v púšti, budeme mať nadhľad. Budeme mimo svet
ale zároveň budeme nad týmto svetom. Spomeňme si na Simeona, v závere si túto modlitbu vložme do svojho srdca. Ten, ktorý bol veľmi staručký prorok, ktorý očakával spásu Izraela, a ten, ktorému bolo dané milosťou, že stretol sa s malým Ježišom, Mesiášom, a on keď zobral do ruky dieťatko Ježiša a vtedy povedal matke proroctvo, tvoju vlastnú dušu prenikne meč, ale on Duchu Svetom sa pomodlil, teraz, Pane, prepustíš svojho služobníka v pokoji podľa tvojho slova, lebo moje oči uvideli tvoju spásu, ktorú si pripravil pred tvárou všetkých národov, svetlo na osvietenie pohanov a slávu Izraela, tvojho ľudu. Teraz môžem zomrieť. Môj život dosiahol zmysel. Uvidel som Spasiteľa. My nielen vidíme, ale my sa s ním zjednocujeme. My ho prijímame. Vidím ho. A teraz hľadím na neho, ako keby zblízka. Je v mojom srdci. Vidím tú hviezdu, ktorá vychádza z Jakuba, žezlo, ktoré sa dvíha z Jeruzalema. Zvlášť prosme o milosť, aby sme boli v tom Božom svete, aby sme boli vytrhnutí z tohto sveta, v ktorom žijeme, a tak budeme vedieť aj v tomto svete žiť, správne sa orientovať, správne hodnotiť, správne vidieť prenikavým zrakom, vidieť to, čo nám Pán ukazuje, čo nám zjavuje, a hlavne vidieť, mať skúsenosť s Ježišom Mesiášom. On vstupuje do ticha nášho srdca a v tomto tichu je dôležité aj vytrvať, aby to ticho neskončilo. Ticho je aj uzdravenie nášho srdca a pripomína nám, aké sú krásne Vianoce, keď človek dokáže byť v tichu svojho srdca. Potom rozumie aj tým druhým a vie, aké potreby majú tí, ktorí sú blízko nás, lebo on má prenikavé oči, prenikavý zrak. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom. Bohu vďaka.